Vítaj v esencii tvojej duše a priestore svetla. Láska vo mne, zdraví lásku v tebe. Dnes 26.8. sa otvára silný portál a to len na pár hodín. Venuša a Neptún sú v ohnivých znameniach, čo nie je obvyklá konštelácia, a to, že to je opäť niečo špeciálne, čo nám slúži ako veľká pomôcka, je ti už asi jasné. Moje meno je Sofia a už druhé 10 ročie si plním svoje poslanie na Zemi. Som transformátorkou bolestí, traum a sprievodkyňou ľudí na ceste k sebe, ku ich svetlu a božskej podstate a samozrejme aj k pochopeniu sa v tomto živote. Na všetko, čo potrebuješ vo svojom živote pochopiť alebo uzdraviť, môžeš použiť moje transformačné meditácie, semináre, webináre, svetelné kryštálové liečivé seansy, ktoré som na podnet svetelných ríší začala robiť od júna tohoto roku online. Od malička vnímam svet, v ktorom sa teraz pohybujeme, úplne inak ako ostatní a kládla som náročné otázky, na ktoré mi skutočne nik nevedel odpovedať. Vnímať a komunikovať s neviditeľným svetom mi príde úplne normálne a za nenormálnu považujem ohraničenosť, v ktorej ľudstvo žije. To, čo sa pre nás na 30 hodín otvára, je priamym kanálom medzi tvojim srdcom a božským srdcom. Môžeš to cítiť ako teplo na svojej hrudi, ako ťahanie k niečomu, čo nevieš vôbec pomenovať. Vnútorný svet môže byť pre teba oveľa silnejší počas týchto hodín ako ten, ktorý považuješ za svoju realitu. Môžeš zažívať náhle návaly kreativity, môžeš mať pocit, že tvoje srdce k tebe po prvýkrát v živote skutočne hovorí. Čaká na teba 30-hodinový srdcový parkour, v ktorom bude ruka v ruke behať a skákať nielen tvoja kreativita, ale aj tvoje vzťahy. Dnešok nie je len veľmi výnimočným dňom, dnešok je kozmickou bránou. Venuša a Neptún stoja v Levovi a Baranovi a to je ohňa skutočne až príliš. Toto nie je o pasívnom snívaní alebo jemnej inšpirácii. Tu ide o oveľa viac. Je to naliatie božského ohňa do tvojho srdca. Je to o vízii teba samej, teba samého, ktorá je tak mocná, že tvoju životnú dráhu môže v jednom momente prepísať. Táto konštelácia je súčasťou kozmickej skladačky, je sekvenciou niečoho väčšieho, cez čo Venuša od 25. do 27. augusta letí. Trigón k Saturnu, ktorý ťa uzemňuje, sextil k Uránu, ktorý ťa prebúdza, Neptúnov trigón, ktorý ťa inšpiruje a opozícia k Plutu, ktoré ťa úplne transformuje. Božské downloady sú silné a ten, kto ich chce prijať, musí byť na ne pripravený. Tento portál nie je len príjemný pocit, ukáže ti, kým si pripravený byť. Tvoje srdce sa bude cítiť aktivované. Možno od včera večera cítiš, že máš na hrudi jemnučké teplo, pocit, že sa v tebe niečo rozpína, jemné pulzovanie teplých vln. Je to levia energia Venuše, ktorá aktivuje tvoju srdcovú čakru a pripravuje ťa na silné downloady. Venuša v Levovi reguluje srdce, nie však metaforicky, ale energeticky. Keďže aspekt s Neptúnom je teraz harmonický, je tvoje srdce nástrojom na prijatie frekvencií, ku ktorým predtým nemalo žiaden prístup. Najintenzívnejšie to môžeš cítiť dnes večer pred zaspaním, keď si na chvíľu v tichu a sama, sám, alebo keď si v prírode. Môžeš prijímať múdrosť, ktorá presahuje tvoje naučené a tvoj rozum. A presne toto je reč múdrosti tvojho srdca. Je to reč srdca, ktoré k tebe hovorí v jazyku, na ktoré sa samo akurát rozpomína.
Môžeš začať hlbšie dýchať bez toho, aby si to reguloval. Môžeš cítiť, že tvoje srdce preskakuje alebo sa pri úderoch máličko chveje. Je to preto, lebo sa nastavuje na svoj pôvodný rytmus. Všetko sa to udeje, ak si už na to pripravený. Všetky tieto prežitky týchto pár hodín sú znakom toho, že sa pripravuješ na skutočne hlbokú a obrovskú zmenu. Nastavuješ sa cez srdce na vyššiu frekvenciu lásky, kreativity a vlastného určenia. Staneš sa jasnejším nosičom božskej inšpirácie. Je pravdepodobné, že tvoja energetická srdcová čakra sa ti bude v týchto 30 hodinách ozývať a ukotvíš v sebe reálny pocit, že tvoje energetické a duchovné srdce sú otvorené. Po dlhých rokoch zatvorenia a zablokovania bude brána srdca otvorená. Je to citeľné ako teplá vlna zaplavujúca príjemne celé tvoje telo. To je tvoje centrum, ktoré sa prebúdza do plného potenciálu. Toto je tvoj nový začiatok. Toto je tvoja podstata. Tvoje sny sa stanú portálmi, symboly a významy ťa budú zaplavovať, pretože v tomto portále sú závesy medzi viditeľným a neviditeľným veľmi tenké. Toto je božská komunikácia. Buď pozorný k tomu, čo sa ti bude diať počas týchto 30 hodín, pretože to, čo uvidíš, to, čo precítiš, to, čo prežiješ, je ukážka tvojho pravdivého ja a tvojho skutočného potenciálu. Tvoja duša ti pošle vhľady, v ktorých zistíš, čo sa cez teba chce projektovať. Buď pozorný k symbolom, odkazom a slovám. Vesmírne odkazy v podobe leva, divadla, korún, mečov sú priamymi vstupenkami k aktivácii týchto energií. Ak sa ti niečo z toho prisnie, hneď si to prosím po prebudení zapíš. Bude to nielen tvojim ťahákom, ale bude to tvojou baterkou na veľmi dlhé obdobie. Môžeš zažiť živé vízie inej reality, vnímať iné alebo živšie farby, nepochopiteľne silné synchronicity alebo cítiť vedenie prítomnosťou, ktoré nepoznáš. Toto je Neptún, ktorý ti odťahuje závesy, ktoré si predtým ani nevidel. Tvoje sny nie sú len konštatovaním. Pane Bože, to čo za hlúposti sa mi zase posnívali. Tvoje sny sú bránami k tvojim iným svetom a potencialitám, teda verziám, ktoré môžeš, ale aj nemusíš žiť, ale aj k tým, ktoré paralelne žiješ. Tvoje vzťahy prejdú božským resetom. Tvoje vzťahy sú pred citeľnou zmenou. V tomto prípade nejde o žiadnu drámu alebo romantické ladenie sa. Bude ti ponúknutý pohľad ponad ilúziu. Je možné, že budeš cítiť neistotu vo vzťahoch, v ktorých by ťa ani nenapadla. Je to preto, že začínaš cítiť vyššiu perspektívu. Začínaš cítiť lásku, ktorá nie je závislá na potrebách, zvykoch, možnostiach, ale na poznaní duše. Otvoria sa ti vnímania a naciťovania, ktoré ti neboli doteraz prístupné. Ako by ti svetlo zasvietilo na každú časť tvojho života a ukázalo ti, čo je a čo nie je reálne. Budeš mať príležitosť rozpoznať ilúziu. Venušin a Neptúnov portál je sérum pravdy pre tvoje vzťahy a tvoje srdce. Ukáže ti, kde sú tvoje vzťahy autentické, ale aj to, kde prevláda pohodlnosť a zvyk. Dávaj veľký pozor na malé vnemy týkajúce sa osôb, s ktorými si v akomkoľvek vzťahu. Tieto hodiny ti ukážu pravdu. Môžeš mať aj vnuknutie zavolať niekomu, s kým nie si roky alebo mesiace v kontakte. Toto je reaktivácia kontaktu vašich duší.
Tieňová stránka Neptúnového vkladu do tohto portálu je idealizácia a preto dávaj pozor a rozlišuj, či to, čo vidíš, je skutočné, alebo sa necháš vtiahnuť len do toho, čo chceš vidieť. Dávaj pozor na to, aby si videl skutočne reálne, nie cez ja to zvládnem, veď sme spolu 20 rokov, ale aby si videl cez okuliare reality. Obrovskou rozlišovacou pomôckou je pre teba otázka. Prichádza táto myšlienka, obraz, odkaz z pravdy, alebo prichádza len z mojej fantázie? Dnes je tvoje srdce extrémne silným magnetom a pritiahne to, čo zodpovedá tvojej frekvencii. Rozlišuj preto pravdu od lacných želaní. Venuša v levovi chce byť videná, chce žiariť a to je impuls pre tvoju kreativitu a sebavyjadrenie kreatívnym smerom. Venuša chce vyjadriť krásu tvojho srdca. Neptún v Baranovi ťa naplní božskými víziami a konceptami. Búrka kreatívneho potenciálu v tebe začína. Je jedno, čo sa v tebe prebudí. Ide o autentické vyjadrenie duše, nie o to, že musíš niečo vyjadriť cez to naučené. Všetko, čo chce cez teba prísť, je tvojim vyjadrením božstva na zemi. Je to tvoj dar tejto planéte. Tento portál je božskou múzou v tebe. Ak sa budeš o túto esenciu starať, po uzatvorení portálu bude v tebe dlhé mesiace živá a bude ti sypať impulzy, ktoré budú cez teba na zemi užitočné. Pred zmenou je aj vlastné vnímanie teba samého. Keď sa od dnes budeš pozerať do zrkadla, budeš vidieť niekoho iného, nie tým vonkajším, ale tým vnútorným pohľadom. Bude sa ti ukazovať nie to, kým si sa stal cez rodinné a iné nastavenia, ale to, kým si. Bude ti ponúknutý pohľad na teba cez pohľad a oči tvojho vyššieho ja. Ide o to rozpoznať sa v božskosti, vo veľkosti tvojej duše a v žiare tvojho svetla. Toto nie je žiaden egotrip, toto je spirituálna pravda. Venuša v levovi presne vie, že ide o to, aby si sa rozpoznal v tej božskej iskre, aby si ju rozpoznala, že v tebe žije a aby si cez ňu našiel odvahu na zmeny a na to, aby si ju nechal svietiť. Je pravdepodobné, že obdržíš duchovné zrkadlo, v ktorom sa budeš na sekundu vidieť ako maliar, liečiteľka, hudobník, speváčka a podobne. Zapíš si to. Teraz si povieme, ako rozpoznáš, či s tebou hovorí v obrazoch duša, alebo sa ego maskuje a láka ťa na cukríky. Duša, jej cesta, jej úlohy a jej ďalšie kroky sú vždy spojené so službou a obrovskou zodpovednosťou. Duša ťa vedie k tomu, aby si to, čo rozpoznávaš v sebe, rozpoznal aj v tom druhom. Naproti tomu ego len krátkodobo využíva nejaké výhody pre seba a je v neustálej oddialenosti. Týchto 30 hodín je skutočne neobyčajnou a silnou iniciáciou teba do tvojho potenciálu a nového vnímania sa v živote. 27. augusta ti to celé ešte pomôže integrovať Venuša stojaca oproti Plutu. Toto je bod, v ktorom všetko, čo sa ti ukáže, je možné silno zakoreniť v tvojom najbližšom živote. Pluto ťa trocha vyžmýka, pretože ti bude podsúvať všetky tvoje strachy, neistoty a obavy, ktoré stoja medzi tebou a prianím tvojho srdca. Ale týchto 30 hodín je napriek tomu skutočným liečením. To, čo si uvedomíš, to, na čo sa zameráš, to, čo si zo srdca naplánuješ, je semienkom, ktoré zasadíš a z ktorého plodov sa budeš tešiť nielen mesiace, ale aj dlhé roky.
Prejdi si preto týmito hodinami plne vedome a v plnej pozornosti ku každému detailu. Nemaj strach pred tieňmi, ktoré ti ukáže Pluto, pretože každý jeden tieň je len cestou ku tvojmu svetlu. Potom, ako opustíš tento portál, budeš iná, budeš iný. Tvoje energetické a duchovné srdce budú otvorené, budeš vnímať svoje vízie, ktoré nadobudnú jasnosť. Tvoj kreatívny oheň bude silnejší a tvoj smer a zámer budeš vedieť jasnejšie a presnejšie vyjadriť. Od 27. augusta bude tvoj vnútorný kompas nanovo nastavený. Saturn mu dá štruktúru a potiahne to celé do hmoty. Na tvoje vízie bude dozerať Urán a Neptún a na transformáciu Pluto. Toto je úplne nové nastavenie. Využi ho a použi s láskou. Denné inšpirácie na tvojej ceste ku svetlu a vzostupu vedomia nájdeš v mojej telegramovej skupine. Všetky linky, ako vždy, pod videom. Nech ťa láska sprevádza. Sofia Fabiena.